Ľudia dostali do rúk hračku. Hračka, ktorá im dokáže vytvoriť nové obrázky, ktoré dovtedy nikto nikdy nevidel. Ktorá dokáže oživiť ich prezentácie, ktorá dokáže vypočítať v Exceli, ako sa spočíta bunka A1 plus bunka B2. Toto všetko by sme dokázali urobiť aj bez AI a používať aj iné obrázky, ale táto hračka nám to umožňuje. Veľmi málo ľudí si uvedomuje, že za tou hračkou je obrovská spotreba zbytočne vynaloženej elektrickej energie. Robíme si to sami. AI is dramatically increasing demand for energy. You can't sustain a brand new industry like artificial intelligence without energy. Renewable, non-renewable, whatever. It needs to be there and it needs to be quickly. Problém je, že nikto vlastne nevie, aká je tá spotreba tej elektrickej energie. Sú len odhady. Tie exaktné údaje majú len prevádzkovateľia tých dátových centier a nie sú verejné. Všetky veľké AI modely aktuálne prevádzkujú nejaké súkromné firmy, ktoré v princípe nemajú motiváciu verejnosti hovoriť, že koľko energie míňajú. To znamená, kdokoľvek by chcel vypočítať akýkoľvek dopad používania týchto dátových centier, varí z vody. Celý akoby životný cyklus AI si vieme rozdeliť na niekoľko krokov. Tým prvým bude, že potrebujeme mať veľa hardvéru výkonného, na ktorom vieme tieto modely trénovať a eventuálne spúšťať. Ale keď si pozrieme, povedzme, že nejaký jazykový model, ktorý používame, tak musel byť vlastne jedenkrát natrénovaný, kým sa dal do produkcie a mohli sme ho začať používať. A tu je vlastne otázka, že tá energia, ktorá bola spotrebovaná na to trénovanie, či je signifikantná oproti tomu, vlastne, že ako veľmi ho budeme používať. Druhý problém je v tom, odkiaľ tie systémy čerpajú znalosť. Tie systémy sú poväčšinou učené zo zdrojov z internetu. A povedzme si na rovinu, väčšina zdrojov na internete je vytvorená géniom alebo priemerným človekom. A ak takíto ľudia vytvárajú prostredníctvom AI nové dokumenty, o ktorých si myslia, že sú kvalitné, dobré, múdre a neviem aké, tak AI sa pokračuje v tom učení práve z takýchto ďalších dokumentov, ktoré sú znova vytvorené. Takže kam speje tá znalosť toho AI? To je veľmi dôležitá otázka. Tak tá nasledujúca fáza, keď už máme hardware, na ktorom môžeme bežať AI a máme natrénovaný AI model, je vlastne samotná inferencia. Toto v princípe sa teda predpokladá, že mala by byť tá najnáročnejšia fáza. Dátové centrá na prevádzku takýchto systémov potrebujú elektrickú energiu, pretože prostredníctvom elektrickej energie premieňajú všetku výkonnosť tých zariadení a prvkov. Tak aktuálne odhady sú, že v princípe datacentra ako celok, nie nutne len tie, ktoré prevádzkujú AI, míňajú asi 2% energie globálne. Na to, aby túto elektrínu mali k dispozícii, potrebujú k tomu zodpovedné zdroje.
Máme možnosť vybudovať nové množstva vodných elektrární, ktoré nevybudujeme, pretože skončili sme s možnosťami, kde tu sa ešte nejaká vybuduje. Máme možnosť vybudovať uholné elektrárne. Tie nebudeme budovať, pretože to nie je ekologické. Máme možnosť budovať plynové elektrárne, s tým je v celku problém, hlavne v poslednej dobe. Takže čo nám zostáva? No tak máme možnosť to vybudovať prostredníctvom fotovoltiky alebo vetra. Akurát, že nevieme zabezpečiť, aby dostatok elektrickej energie vtedy, keď nesvieti a nefúka, bol spracovaný práve pre tie dátové centrá. Zatiaľ jediný zdroj, ktorý pracuje 24 hodín denne, 7 dní v týždni a 365 dní v roku, je jadrová energetika. Preto všetky veľké AI spoločnosti sa pozerajú na to, špeciálne v Spojených štátoch amerických, že chcú odkúpiť už aj vypnuté atomové elektrárne a chcú ich oživiť znova a používať, pretože si uvedomujú, že potrebujú zodpovedný zdroj dostatku elektrickej energie vtedy, keď to potrebujú. Povedzme v 2010 rokoch bol veľký prelom to, že AI vie veľmi efektívne pracovať na grafických kartách. Mimo toho, že grafická karta robí výpočty, tak robí aj ako vedľajší produkt teplo. Toto treba nejakým spôsobom odvádzať. Čiže často tieto datacentrá sú potom chladené vodou. To neznamená nutne, že keď sa bavíme o tom, že nejaký jeden prompt minie pol deci vody, že tá voda je navždy stratená. Samozrejme, ona vyčerpáva sa z nejakej podzemnej vody a vyparí sa, eventuálne sa niekam posunie a znova naprší naspäť na zem. Záleží hlavne na tomto prípade, ak to datacentrum je na nejakom mieste, ktoré už teraz trpí suchom. Samozrejme, AI má svoje benefity a tam je to vždy o tom, kto ovláda práve tie nástroje. Hej. Máme krásny projekt v Brne, kde v prostredí jednej z najväčších stredných škôl Českej republike testujeme množstva klimaticko-adaptačných technológií a prvkov. Napríklad v našom inštitúte sa veľmi výrazne venujeme predpovedaniu počasia pomocou AI. Vlastne tieto modely často sú oveľa úspornejšou alternatívou oproti existujúcim modelom. Keď si pozrieme napríklad strednodobú predpoveď počasia, tak na ňu potrebujeme jedny z najvýkonnejších počítačov na svete. Už dnes máme AI modely, ktoré vedia tieto predpovede predčiť a zároveň bežia na 1-2 GPUčkách pár sekúnd. Takisto aj v iných oblastiach sú takéto podobné modely, ktoré eventuálne môžu veľmi výrazne vlastne pomôcť či už pri predpovedi počasia, alebo aj v iných doménach. Tieto náklady na prevádzkovanie AI sa dajú znížiť. Dôležité je, že z akých zdrojov je tam vyrábaná energia. Dajú sa stavať samozrejme datacentra na lokáciách, kde je veľa zdrojov energie a zároveň na miestach, kde nie je treba až toľko chladenia. Čiže keď si zoberieme napríklad taký Island, tak to je ideálne miesto na budovanie datacentier. Ja vždy tvrdím, že netreba sa hanbiť priznať sa, že človek používa AI, veď je to normálne. Druhá vec je to, ako sa používa to AI, že ľudia už sklzli do takých vecí, že to, čo si dokáže niekto spočítať na kalkulačke, tak sa pýta AI, nech mu to spočíta na kalkulačke. A neuvedomujú si, čo vlastne tým tvoria, pretože každým tým jedným promptom, takýmto zbytočným, keď to urobí miliarda ľudí v ten istý čas, tak to sú obrovské kvantá energie, ktoré sa musia spracovať. Obrovské. A to je ten problém. Lenže my ľudia sme prirodzene lenivé tvory. Hej? To znamená, hľadáme skratky v matrixe. Doslova. A tie naše skratky v matrixe nás práve dovedli tam, kde sa teraz nachádzame. Ak vás naozaj trápi to, že firmy sú málo transparentné, čo sa týka toho, ako veľmi má AI vplyv na životné prostredie, myslím si, že oveľa viac ako osobné bojkotovanie používania AI bude mať vplyv, ak
spravíte nejakú kolektívnu akciu, ktorá v kontexte človeka zo Slovenska asi najrozumnejšia je jednoducho zvoliť takých politikov do Európskeho parlamentu, ktorí sa tam o to budú zaujímať a budú vedieť pretlačiť tieto legislatívne zmeny.